Chceš si vylepšiť tým, ale nemáš koiny? Tak určite zajdi na stránku MMOXP, kde si môžeš kúpiť lacné FC24 koiny a pri objednávke použij kód FUZY pre 5% zľavu. Každopádne nakupuj opatrne, lebo je tam riziko banu. Ďakujem pri ďalšom videu na našom druhom kanáli FUZY EXTRA. Dneska tu máme konkrétne uh, pondelok v rámci Uh, Team of the Season, Premier League uh, Videl som na Twitteri, že vraj dnes by, mal byť, uh, by mala byť ďalšia hráčka Konkrétne by mala výsť uh, Kelly, uh, tuším sa volá Zo City v SBC, takže uvidíme, či ona teda bude uh, Okrem toho hovorím, je pondelok, takže čakám možno nejaké ešte upgrady Aspoň nejaké piky nové sa tam refreshnú, alebo dačo čo na ten spôsob Takže poďme sa na to všetko pozrieť V Objectives vyzerá, že nič nové nevyšlo <kým> V Evolúciách, včera sme nič nemali Uvidíme, či dneska nás niečím prekvapia. A vyzerá, že nie. Ak som niečo neminul, tak myslím, že tú novú evolúciu nemáme. Keď sa pozrieme do SBC, <coughs> tak zistíme, že v výkonách nám nevyšlo asi nič. Nové typujem. Jo, tuto dlhšie už nebol zase nejaký hráč. Vo výzvach tu máme Merky Matchups UEFA. Uh, 45 kápek. Promočný balíček smíšených hráčov. 25 kápek. That's it. Takže taká klasika v upgradeoch v upgradoch máme niečo zaujímavé. Toto sa refreshlo všetko, toto sa refreshlo, máme tu nejaké piky alebo niečo. Ú, ok, máme tu 85 plus player pick, jeden z troch, takže to je, to je asi 84 rated squad, jo, ako vždycky, takže ok, toto sa dá opakovať e, trikrát denne. Máme tu stále tieto upgrady a namiesto 80 plus pikov nám tu dali 81 plus piky, ako býva zvykom trošilinku ťažšie požiadavky ako 800 plus Uvidíme, ako to bude padať v týchto, lebo 800 plus boli zatiaľ pre mňa dosť katastrofálne a okrem toho vyzerá, že tuto nič nové nepribudlo. Keď sa pozrieme do hráčov, tak je tu tak Kelly, je to tak, máme tu Chloe Kelly, ktorá by mohla byť dosť zaujímavá, lebo ona mala dosť dobrú, tuším, fantasy kartu, ak sa nemýlim. Takže poďme sa, urobiť, čo urobili, poďme sa pozrieť, čo urobili s jej Team of the Season kartou, ktorá má 8 segmentov, takže nebude lacná štvorničkové skily, pevíčko a weak food, vyšší, vyšší work ready, 168 cm, PKPZ, parádna pace, veľmi fajn strelba, veľmi dobré prihrávky, veľmi dobrý dribbling, v pohode, v pohode fyzická sila na krídlo, playstyle plus dostala na uh, blesková prihrávka, takže toto môže byť absolútne zabíjacká karta na krídlo, keď máš napríklad nejakého Haalanda na hrote. Uh, k tomu tu má first touch plus a ešte quick step plus, takže hovorím, na krídle bude dosť nepríjemná, ak máš napríklad nejakého drogbu alebo Haalanda na hrote, tak tie centre od nej budú samozrejme super, má tam aj nejaké viaceré ešte obyčajné playstyle aspoň na dribbling, má tam aj vytrvalosť, takže celkom pohodičke. Poďme sa pozrieť, čo teraz za ňu pýtajú. 85 stotové alebo toc, 85 stotové alebo toc znovu, 86 stotové alebo toc, 87 stotové alebo toc, 87 bez ničoho, 88 bez ničoho, 90 a 91. -tka. To neviem, či náhodou nie je inak prvýkrát, čo sa stalo, že máme tu 91 rated segment. To je dosť možné, že to je prvýkrát. Takže zaujímavé rozloženie, že tu napríklad nie je žiadna 89, ale je tu aj 91. -tka. Hm, okej. Okay zaujímavé. Poďme sa pozrieť na futbín, nakoľko to bude teda cca vychádzať. Každopádne bude to dosť zaujímavá karta a porovnáme si ju teda s tou jej predošlou verziou, ktorá bola tiež už sama o sebe celkom dobrá. No a keď sa pozrieme do storu, tak tu neviem, či vyšlo niečo absolútne crazy. Už sme tu mali 750 kapeky, takže nič nové tu asi nepribudlo. A toľko k tomu. Ferdinand má, ok, takže v Riovi Ferdinandovi už boli 90 jednotky, okrem toho som to asi v iných hráčoch moc nevidel. Dobre, poďme sa pozrieť na tú Kelly teda, a ktorá ešte není z nejakého dôvodu nahodená na futbine. futbine je asi nejaký oneskorený, skúsime pozrieť fut GG, ak už to tam majú nahodené, nech sa pozrieme, že aký chem stal a tak ďalej by bolo najlepšie na ňu hodiť a máme ju tu, čiže Kelly, ou, to fakt vychádza až tak veľa, hej. To bude fakt až tak veľa? Dobre, nie. O, malo by to byť teda ceca nejakých 800 tisíc kojnov, čo už dáva trošku väčší zmysel. Uh, jej karta predošla stojí teda nejak 500k, tuším, jo, krešla na 450. Vidíme, že dneska ešte dokonca, keď sa pozrieme, tak proste tie predošlední stala aj 600 tisíc, takže tá cena asi není úplne hrozná, len počke, chcem si ju porovnať. Jedna pace, jedna strela, jedna prihrávka, jeden dribbling, jedna obrana, dva fyzická sila. OK, takže ako ten upgrade není až tak neuveriteľný, dostala Quick Step na miesto Rapid, Whipped Pass jej nechali a k tomu je dali First Touch, Skilly Weak má rovnaké. OK, tá karta, hovorím, je dobrá, ale myslím si, že za ten upgrade to není úplne neuveriteľné niečo. Jo, je to proste, pro, vravím, plus jednotka. A tá je predošla karta, stojí nejak 400 tisíc teraz, 450 tisíc, predtým stala tak 550-600 tisíc, ako môžeme vidieť. Neviem, či tá cena nebude, hovorím, trošku moc, lebo vychádza to teda na nejakých 800 tisíc takže keby udali za takých 700, tak si myslím, že by to bolo relatívne v pohode, 650-700k, keďže ten upgrade nie je až tak gigantický. Každopádne, tak či tak, tá karta, hovorím, je dobrá, uh, hodíš jej, pravdepodobne by som zvážoval asi nejaký Marksman chemstyle to si myslím, že bude dávať možno najväčší zmysel, keďže potrebuje zlepšiť ten finishing tam a tak ďalej. Takže asi Marksman Hamstad by bol najlepší. Ja vravím, veľmi dobré krídlo, obzor, ak máš na hrote niekoho vysokého na hlavičky, tak ten Playstyle Plus na tú bleskovú príhraku ti riadne pomôže. A, čiže tak, len vravím, podľa mňa tá cena je možno, že trošku, trošku prehnaná, by som povedal osobne. Takže, takže tak, futbín hovoríme dneska nejaký spomalený. Takže pozrieme sa tuto. No a okrem toho nám potom samozrejme uh, vyšlo ešte v SBC, Uh, player píky /1 plus, ja, uvidíme, či to bude nejak trošku lepšie ako 80 plus picky, lebo tie fakt sa mi zdali nie je moc dobré. Merky matchups klasický a potom 85 plus picky, ktoré vychádzajú na 12 tisíc coinov alebo 13 tisíc, čo znamená, že ti vlastne v tom musí padnúť v tejto chvíli aspoň taká 88, aby sa ti to akože vrátilo. Čiže není to nejaký veľký risk alebo niečo, dá sa to proste spraviť a uvidíme, ako v tom budú padať tocky a podobne. Čiže, čiže tak. Takže dneska hovorím, zaujímavý content, jediné, čo by som vytkol, tak je, že možno ten mohla byť trošku lacnejšia, keďže ten boost není až tak veľký. Jo, je to proste iba plus jednotka, není tam nejaký velikánsky rozdiel, za čo si fakt chceš priplatiť ten takmer dvojnásobok. Ale samozrejme, môžeš ju pogradiť pomocou foderu oproti tejto karte, ktorú musíš kúpiť za 450 z marketu. Takže vravím, 600-650 by bola ideálna cena, trošku overprice. okrem toho decit. Uh, to bude všetko na dnes, určite som šupný like, daj som odber za vtikovacie kontentu a vidíme sa práve po zajtra o 19. Čauko ľudia.